Špionáž, špehovanie či odpočúvanie vďaka technickým možnostiam to nikdy nebolo dostupnejšie ako dnes. A nie sú to len spravodajské hry štátnych orgánov, či organizovaný zločin odpočúvaná vraj môže byť každá 25. kancelária akéhokoľvek podniku. Administratívne budovy plné kancelárií. V niektorých sa možno práve teraz rozhoduje o miliónových obchodoch. Odpočúvať tú správnu kanceláriu môže mať cenu zlata. Každá 25. kancelář z naší praxe je odposlouchávaná. Existuje extrémne veľké množstvo rôznych spôsobov a technológií, ako bežný človek môže byť odpočúvaný. Netrvá to ani 5 minút. Napichnúť kanceláriu vraj nie je žiaden problém. Arzenál na odpočúvanie je bežne dostupný. Mikrofóny či minikamery kúpite už za pár desiatok eur. Odpočúvání není problém jenom pro lidi, kteří páchají nějakou trestnou činnost, ale týká se to politiků, týká se to lidí na strategických pozicích, týká se to podnikatelů. Toto nie je protiatomový kryt. Je to kancelária alebo rokovacia miestnosť. Je však dokonale chránená pred akýmkoľvek odpočúvaním. Ruší všetky druhy signálu tak, aby dôležité informácie ostali výlučne za zatvorenými dverami. Na informácie sú extrémne konkurenčná výhoda. Je to tiež spôsob, ako kontrolovať svoju politickú opozíciu napríklad, alebo ako mať kontrolu nad svojimi nepriateľmi. Tí, čo majú informácie, tak ovládajú tento svet. To znamená, že tlaky na získanie informácií sú extrémne. Ostáva dúfať, že bežného človeka sa to netýka. Marek Gudiak, televízia Markíza.